Ahojte všetci, ja vás vítam v dnešnom videu a v dnešnom videu tu máme žiadané video a to je to, čo som dostala na Vianoce. Je to žiadne vychvaľovanie, je to skôr za to, že vás to zaujíma, že ste to chceli, že vás to baví pozerať, pokiaľ nie, tak proste video preskočíte, vypnete a tak, ale pokiaľ vás to zaujíma, čo predpokladám, že áno, tak zostaňte a my môžeme ísť na video. Každopádne, ja som za tieto a každé iné Vianoce veľmi vďačná a všetkým ďakujem tým, čo som dostala. Dostala som toho dosť, si myslím, nie je to veľa ani málo, je to tak akurát. A som každému vďačná, kto si na mňa spomenul, alebo kto je pre mňa tým, ktorí na mňa mysleli. Tak by som vám mohla ísť poukázať to, čo som dostala. Ja by som asi začala skôr takou kozmetikou, lebo to je také akože menej zaujímavé. A začala by som takým, že asi týmto klasikou. A to sú Juicy Bombs, túto edíciu, alebo tejto krabičky, kde určite poznáte. Sú tu tieto 5 rôznych Juicy Bombs a ja rada používam kozmetiku od Essence a aj tie Juicy Bomby, tak Ježiško na mňa myslel, tak mi nesú takýto veľa Juicy Bomb a mám na každý deň jeden. A sa mi mega páčia, ako sú i každé iné. Také ešte nemám. A mega sa mi páči ten zlatý. Tu mám 4. Taký 5. Tieto sú mega pekné. A to je takýto od Shamambet čistiaco antibakteriálnu penu. Je to na čistenie, hydratáciu tak a je to taká pena. Som to videla u veľa youtuberov, že to používali a že to odporúčali, tak som si to skúsila želala, alebo tak som si želala. A ešte som to zatiaľ neskúšala, ale myslím, že by to mohlo byť super. Takúto penu. A zvlášť, keď mám ten čistiací strojček, tak som si povedala, že by niečo takéto bolo k tomu, že super. Je to pena na sprchovanie. Je to vlastne sprcháč, len v penovej podobe. A veľmi dobre vonia. Vonia ako tieto čučoriedky. A je to veľmi super sladká vôňa. Skoro som zabudla, že mám tu ešte takéto 2 masky pod oči. Body spray Ariana Grande a parfém Ariana Grande, hej. Tu môžete vidieť, že krabičku. A mega sa mi páčila táto krabička. A vôňa je veľmi super, mám tento obláčik. Na posteli mám takýto balíčko. A veľmi rada nosím balíčka, takže je to veľmi super. Aj ten materiál je mega proste super materiál a určite to vynosím. Dostáva hard disk do mobilu. To vlastne takéto vecička na pamäť, na väčšiu pamäť, takže. No a potom som tu dostala tieto 2 knihy. Niekto ako ja, niekto ako my. Ja mám, ako som sa stala Milou a to je jednotka tejto triológie a toto sú pokračovanie len v češtine. Že Violetu som dostala veľmi veľa vecí, povedať, že je veľa vecí, čo je veľmi super, pretože ja ju veľmi ľúbim a nikdy ju neprestanem ľúbiť. Takže mám tu knižky, ktoré mi chýbali do tých ďalších častí, pretože mám druhú celú sériu v knižkách a jednu knižku mám z prvej a to bola 2 a tu mám že jednotku, 3 a 4 z prvej série a áno, bylo tam aj knižky, len tie knižky sú dosť iné, v slovenčine a divné sú trošku, ale je to v podstate Violetin merch, takže ja všetko musím mať Violeta, takže v podstate mám už všetky knižky z Violety, takže od Violety, takže
To je super. A čo je super, že v prvých sériách, v tých knižkách, oni sú vlastne obrázky, že čo sa tam odohralo podľa odohrávaní tých knižkách. Alebo napríklad, že toto je, že začiatok, ako spadla, hej, to si pamätáme. Aj toto, jak išiel za dinosaura. Aj toto je veľmi ikonický diel, takže pre mňa, že takéto dva zošity, tento je veľmi pekný zošit, mne sa to veľmi páčil a tento je tiež veľmi pekný a toto je presne najkrajší a aj toto je veľmi pekný, ja neviem, obidva sú pekné, ale tento sa mi pečí viacej a jeden je, že s prázdnymi riadkami a druhý je, že s riadkami, ale veľmi malými. Takže viem použiť na hocičo, ale aj do školy. Aj do školy by som to mohla nosiť, ale neviem, uvidím, na čo to využijem. Ale mega sa mi ľúbia a mega to mám rada, takže som veľmi happy. Potom tu mám ďalšie dve veci z Violety a veľa Violety som tento rok dostala. Takže tu mám takýto denníček, taký diárik s Violetou a taký prázdny zošitok a veľmi pekný. Pre mňa je to veľmi mega dostať Violetu, pretože je veľmi super a pre mňa to veľa znamená, akože ten seriál. A proste ten človek, takže mi zmenil život lepšiemu a naučil ma pozerať sa na veci inak, takže kto nevedel, tak už bude vedieť. A potom ako poslednú vec som dostala toto CDčko s Violetou a je to Hoysem Mas, je to CDčko z druhej série s pesničkami. To sú niektoré pesničky, nevidieť asi, rýchle vidieť. Tu sú jedny z mojich super pesničiek. Sú to moje obľúbené pesničky, napríklad Neostro Camino, potom Euforium mám rada, Hoysem Mas mám rada, takže super. Idem sa pozrieť na tašku. Ako prvá vec, tu mám to mikinu. Je to veľmi známa značka, takže som veľa vydávala, takže som na to akože pozerala a povedala si, že ok, možno niekedy. A Ježiško vedel, že také niečo potrebujem, takže tak. Mne sa celkom ľúbi aj takýto štýl, že to farebná. Aj ten, ktorý mám, ale tento farebný je tiež veľmi pekný. A ľúbi sa mi takýto oversize. Potom, ako druhú vec, som vám ukázala ešte posledné oblečenie. A je to, že Wildcats tričko. Wildcats. Je to vlastne z High School Musical tričko. Že Wildcats, lebo oni boli Wildcats, takže tak. Mám takéto, že dve veci na malovanie. Tu si to viem vyfarbiť, to je to ako keby plátno. A ja si to viem farbiť. Hej. A aby to nebolo malo, tak tu mám takéto fixky. A ešte ich nemám otvorené, takže ich môžem otvoriť a majú v podstate dve strany. Ja som to ešte nevidela, takže ideme sa pozrieť, máte premiéru. A jej, mám tu tak vždycky. Nie sú vlastne také, už som mala také v pastelovej farbe. Nie, ligotky. A tu mám rovno, že dve strany. A aj tu mám. Takže to je veľmi super. Posledných 5 vecí tu mám. A jedno je, že takéto čaukre. Čaukre rada nosím, hej. Nosím aj náramok. Furt. Toto je proste môj typický náramok. A mám ich veľmi veľa, rôzne druhy. Ale toto je taký, že mám tam ten melónik a viem sa to dať cez leto.
A veľmi sa mi páči takýto štýl cez leto, taký farebný. Aj takéto kvetinky sú veľmi zvyk. Jak to? Potom. Sa mi mega páči toho štýlu. No a ako posledná vec, že veľmi poslednú z veci z tej tašky, tu mám, že poukážky, že do Pantarej a do New Yorku. New Yorku veľmi akože rada využijem. A to je jedno, že mám, že takýto adventný kalendár so šperkami. Neviem ukazovať, obalovať, že čo tam je. Rozbalím to keď tak na streame, ktorý spravím hneď po tomto videu. Pokiaľ ste to nestihli, tak vám ukážem, čo tam akože tu je, obsahujem. A potom na streame to budem otvárať, takže super. A ako poslednú vec, tu mám asi najhlavnejšiu vec, som si to už želala. Ježiška, moju prosbu vyslyšel a na podpory. A niektorí z vás to možno viete, ale takže vám to ukážem teraz priamo. A je to iPad. iPad, krabica, jak to vyzerá. Už tam videla tá fotku. Mám tam takýto presvitý kryt a je to takýto iPad. A pre mňa to veľmi super, pretože ja rada editujem, navrhujem, kreslím na tablete a mňa ma to baví, takže je to pre mňa super vec, ako aj podpora. A som za všetky veci veľmi rada, vďačná a dúfam, že sa mi video páčilo a môžete aj vy napísať dole do komentárov, čo ste dostali vy. A my sa vidíme u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahojte!